No, druhý pokus tejto nahrávky. Prvý pokus mi tento chybný najnovší mobil Motorola Moto nenahral. Teraz minule som cestoval na obed z Bratislavy do môjho mesta a v môj rýchlik priamy boli vypredané všetky miesta na sedenie, tak som musel ísť troška bokom. Tak som si našiel chvíľu pred mojím odchodom rýchlik Metropolitan. Ten ide z českého hlavného mesta cez naše hlavné mesto do maďarského hlavného mesta. A mal som platný cestovný lístok na ten vlak, aj číslo vlaku súhlasilo, aj príplatok som si zaplatil 1 euro. A prišiel ma skontrolovať sprievodca a urobil mi takú šovku výbornú, že toto mám zlý lístok, že tento lístok mi neplatí na ten vlak a že tento vlak, v ktorom sedím, že ide do Budapešti, že nejde do môjho mesta. A potom som nevedel, čo sa vyhovárať, tak som sa začal vyhovárať, že ja idem len z Bratislavy do Nových Zámkov a stade idem na iný smer. A že prečo nejdem tým vlakom priamým do môjho mesta. Reku, na to mám ľahkú odpoveď, som si pomyslel a povedal som, lebo tam boli všetky miesta vypredané, tak som musel zvoliť troška iný vlak a podobnou trasou, aby som dosiahol svoj cieľ. Takže ma výborne pobavil pán sprievodca. Zle si prečítala si naskenovaný cestovný lístok, tak sme mali takú šovku. Koniec tejto šovky.